Po dlhšom čase je tu video zo série Matematika s Yetim. Bude o tom, prečo som sa rozhodol prejsť z EduPage na Smartbooks v časti zadávania domácich úloh. Domáce úlohy na EduPage majú tú nevýhodu, že po ich vyriešení sa objavia hneď výsledky. Takže niektorí žiaci postupovali pri úlohách tak, že na úvod zadali úplne blbosti ABCD, opísali výsledky a hneď ich druhý pokus bol na 100%. Jasný podvod, inteligentnejší podvod je taký, že niekto vyrieši, striedi tie úlohy, pre každého žiaka tie úlohy boli rovnaké, možno len prehodené poradie. Tieto úlohy dá do facebookovej skupiny, z ktorej si ho ostatní opíšu. Ani to by nebolo ešte úplne zlé, len to opisovanie je systémom opíšem a úplne netuším, o čo tam ide. No a preto som rád, že som našiel Smartbooks, ktorý tento problém rieši. Nielen testuje, ale pokúša sa aj učiť. Ako to funguje, si ukážeme na príklade dvoch žiakov, dvoch fiktívnych žiakov z fiktívnej triedy. Vytvoril som dva fiktívne účty. Takže prejdeme na stránku smartbooks.sk a tu si klikneme na spustiť učenie. Pozrieme si najskôr riešenia problémov. To je dobre v prípade, že by ste sa rozhodli používať tablet alebo notebook. Tam potrebujete flash. A flash podporuje napríklad tento prehliadač. Ešte, keby ste ten flash vôbec nemali, tak sa inštaluje z tejto stránky. Ale väčšinou ho máte, ale je zablokovaný, pretože flash pomaly končí, to je nevýhoda tohto programu, ale pripravuje sa nová verzia, ktorá už bude pracovať bez flashu. Takže spustíme znova to učenie. Ďalšia zaujímavosť, môžete si zobraziť poznámky do zošita. Keď to skúsite urobiť cez Smartbooks, tak vám napíše, že demo verzii nemáte na to právo, ale tu si ich môžete pozrieť, zaujímavé. Nájdeme si tam matematiku, to ma zaujíma, a 6. ročník. Sú také poznámky, ako keby ste si písali na hodine do zošita. Budeme pracovať s témou veľkosť uhla v stupňoch a minútach. A tu to máte, sručné poznámky. Mali by sme riešiť otázky typu nedynamické otázky, to sú v podstate definície, že musíte vedieť, aký má stupeň značku, koľko má minút, koľko má sekúnd, niečo z toho tam bude, to bude nedynamické, tam jednoducho nie je čo meniť. To budú mať všetci žiaci rovnako a toto už je kandidát na dynamický príklad. Tam sa môžu tie čísla meniť podľa určitých kritérií, takže ideme späť. Možno, že som to ani nemusel celkom vypnúť. No. Takže rýchlo naspäť. A ideme spustiť Smartbooks. Ak nemáte flash, kliknutím na to tlačítko môžete nainštalovať, ale skôr bude prípad taký, že ho máte, ale je blokovaný. Ja som na iMacu, ale na počítačoch by to malo byť. Na počítačo s Windowsom by to malo byť podobné. Nájdete si v adresnom riadku ičko, nastavenia webu a nájdete tu flash. Vidíte, že je blokovaný, ja ho povolím. Môžem to zatvoriť, ísť znova naspäť a tento raz sa tu objaví znovu načítať. Prihlasovacie meno pre žiaka lenivca.
Vytvoril som hnída, B ako barón, 148. Zadám heslo a prihlásim sa. Som úspešne prihlásený, chvíľu to bude trvať, potom to oznáme. Toto môžete zatvoriť. A tu vidíme v tejto časti, že máme domácu úlohu, veľkosť uhla v stupňoch. Klikneme na to, tam vidíme aj popis. Ja nazývam tieto úlohy pochopka, pretože naozaj tam ide o pochopenie. Pochopka sa považuje za urobenú, ak dosiahne 100% naučenosti. To znamená, môžeš to robiť chvíľu, ak si šikovný, ak tomu rozumieš, môžeš to robiť dlhú dobu. Ak sa bude stále miliť, nebudeš dávať pozor, ak to budeš chcieť odflaknúť, tento systém ti to jednoducho nedovolí. Uvidíme, ako na to ide učiť sa. A nechám to zatiaľ takto. Možno, že by som to mal trochu oddialiť, pretože nevidíme celú obrazovku a navyše budem dávať dve okná vedľa seba. Dôležité je to, aby sa mi pripojila znovu myš, to sa tak stalo, tamto trochu nižšie, tak je trochu ten dizajn rozhádzaný, pretože kvôli videu mám tú stránku približenú viac, ako by bolo treba, aby to bolo dobre vidieť, dajme tomu aj na tabletoch. Tak to je ten prvý žiak. Druhého žiaka skúsim prihlásiť inkognito. Ešte tu sú podmienky, akú rýchlosť internetu by ste mali mať, aby vám to fungovalo. Sú dve rýchlosti, rýchlosť pri sťahovaní a rýchlosť pri nahrávaní. Tu sú minimálne údaje, vidíte, že ja som ďaleko nad tým, čo treba, takže malo by mi to z tohto pohľadu fungovať bez problémov. A ešte si povieme o tom, že či má zmysel, aby ste toto video vlastne vôbec pozerali. Ak vaša odpoveď na dve otázky bude AA, tak nie. Ak odpoviete, že nechcete sa učiť a nechcete dodržovať pravidlá, ktoré vám o chvíľu poviem, pravidlá nepodvádzania, tak to nemá zmysel. Je to jednoducho len ďalší pre vás zbytočný program. Ale ak vašim problémom je iba to, že chcete sa učiť, len nechápete a nemá vám to kto vysvetliť, tak tento program je pre vás. Takže ak je odpoveď BB, môžete odísť. Máte dve možnosti. Za A. Ostať s vašou ženou po celý život. Alebo za B. B. Takže si to zopakujeme. Ičko. Povoliť flash. Znovu načítať. A teraz ide ten dobrý žiak. Toho som nazval Menikov C148. Také má prihlasovacie meno. Sú to žiaci fiktívnej triedy 0.0. Obaja dostali úlohu. Učiteľ posielal jednu úlohu, ale ako vidíme, systém to inteligentne rozdelil na úlohy, ktoré nie sú úplne rovnaké v prípade dynamických úloh. A inak to bude trvať jednému žiakovi, inak druhému žiakovi. Budú mať iný počet úloh. Pretože systém je taký, za každú chybu je v úvodzovkách trest, alebo spôsob učenia je taký, keď nevieš, dostaneš dva príklady, aby si to pochopil. Takže ešte musíme
toho druhého dať, malo by to byť, myslím, že toto. Upravíme ešte tie okna. Takto. Takže tu je akože zlý žiak. Jeden stupeň, koľko je minút? 100. Minút nepíšeme, vidíme, že minúty sú tu. Skontroluj. Bohužiaľ, tu je správna odpoveď. A ešte to budem musieť predsa len trochu upraviť, pretože potrebujem vidieť tieto obložníky. Keď odpovie žiak zle, tak sa zafarbí obložím na červeno. A zostáva 0 naučených odpovedí z 3. Tento žiak to vie. Výnimočne dával na hodine pozor, takže 60 minút. Zelená farba. A teraz vidíme, že táto otázka už je dynamická. Nie je úplne rovnaká v oboch prípadoch. Ak chceme veľkosť uhla v minútach vyjadriť v stupňoch, tak musíme. Meníme minúty na stupne. Meníme malé na veľké. Veľkého je málo. Tak to musíme deliť číslom 60. Skontroluj. Zelená. Deliť číslom 60. Skontroluj. Ak by sme chceli, môžeme tu mať čarodejníka, ktorý nám bude svojou animáciou znázorňovať, ako sme dopadli. Zelený, zelené pary znamenajú dobrá odpoveď, červená zlú. A teraz nastala zaujímavá situácia. Ten prvý žiak, ktorý sa pomýlil alebo nevedel prvú odpoveď, sa opäť na ňu vracia. Vidíme, že má červenú farbu. Ktorý obložník je najdlhší, na tú otázku sa vrátil. Dajme tomu, že si to zapamätal, takže napíše 60. Skontroluj. Červená farba, ktorá znamenala nevedel som to, nikdy som neodpovedal na tú otázku správne, sa zmenila na žltú. Už som to raz vedel. Dobrý žiak. Na neho čaká už posledná otázka. 3 plus 3 je 6. To je 360 minút. Plus 20 je 380. 390. 399. A 402. Nebudem to kontrolovať, či som to nepomýlil. Mohol by som si tu vložiť aj postup, počítať. Tak, ak som sa nepomýlil, 402. Môže sa pomýliť aj dobrý žiak. Nepomýlil sa. Si to dám na celú obrazovku. A tu vidíme, že vlastne ten žiak má rovnaké vedomosti aj na začiatku a na konci. Už to všetko vedel, si to iba zopakoval. Nedozvedel sa nič nového. A tu máme čas. 3 minúty 5 sekúnd. Pochopka hotová. Môže robiť, čo uzná za vhodné. Teraz ideme na toho horšieho žiaka. Ešte tu vidíme, zelená farba znamená úspešné splnenie úlohy. Môžem to minimalizovať, už to nebudem potrebovať. A teraz idem na toho zlého žiaka. Tak. Túto otázku nebude vedieť. Ale dáme tam nejakú odpoveď. X. Ako sa mi stávalo na EduPage. U barónoch, pri barónoch hnidoch. Správna odpoveď 379. Tuto máme vysvetlené, ako sme sa k tomu dostali. To pozrieme. Sa to neučíme na pamäť. Pochopíme, o čo ide, pretože dostaneme úplne iný príklad. Zapamätať výsledok 379. Teraz nám to moc nepomôže. Toto už budeme vedieť. Žltá, klikneme, zelená. Lebo sme tú otázku, ktorú sme pôvodne nevedeli, zodpovedali dvakrát správne. No a vidíme, že naozaj sme dostali iný príklad. 4 stupne, to je 240, plus 15, 255. Odpovedáme prvýkrát, dúfajme, že správne. Ako tak bude, bude tu žltá farba.
a nakoniec vieme všetko. Mali sme slabé vedomosti zo školy, vedeli sme iba 1/3, ale vďaka Smartboxu sme sa naučili 2/3. Takže nakoniec máme aj my naučenosť 100%. A o tú naučenosť mi ide, nejde mi v prípade týchto domácich úloh, prípadne týchto pochopkov o to, nakoľko pokusov to urobíte. Dôležité, aby ste mali na konci naučenosť 100%. A to znázorňuje tá zelená farba.